Na programe RTV Stará Pazova začínajú správy v slovenskom jazyku. Ministerka práce, zamestnávania, bojových a sociálnych otázok Daria Kisičová-Tepavčevičová navštívila dnes Starú Pazovu, aby odovzdala zmluvy vybraným osobám na zamestnanie nezamestnaných v roku 2021, a to na základe výberu kandidátov po zverejnenej výzve. Obec Stará Pazova a Národná služba zamestnávania tohto roku vypísali verejnú výzvu pre zamestnávateľov na získanie dotácií pre zamestnanie nezamestnaných z kategórie ťažšie zamestnateľných a tiež verejnú výzvu na získanie dotácií na samostatne zárobkovú činnosť, teda samozamestnanie. Dotácie získalo 22 zamestnávateľov a 9 podnikateľov. Okrem ministerky práce Kisičovej Tepavčevičovej na tomto podujatí bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič, riaditeľ Národnej služby zamestnávania Zoran Martinkovič a riaditeľka pobočky Národnej služby zamestnávania Sriemska Mitrovica Mariana Grabičová. Pre tých, ktorí po prvýkrát otvorili svoj biznis, bolo udelených po 250 000 dinárov, z čoho obec Stará Pazova financovala 51% a Národná služba zamestnávania 49% prostriedkov. Ostatní kandidáti dostali po 200 000 dinárov. Výzva je stále otvorená a bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej stránke Národnej služby zamestnávania. V slávnostnej sále Bielej budovy v Starej Pazove sa dnes konalo 12. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova. Posúdená a prijatá bola správa mandátovo-správnej komisie o zániku mandátu jednej poslankyne na základe jej odstúpenia. Hovorilo sa aj o návrhoch na rozhodnutie o nových riaditeľoch verejného komunálneho podniku Čistoťa, vodovoda kanalizácia a obecná bytová agentúra. 37 poslancov si vypočulo informácie o stave žatvy v staropazovskej obci. Z rokovacieho poriadku bol stiahnutý bod programu Diskusia k rozhodnutiu o zmenách a doplneniach plánu detailnej regulácie sídla Nová Pazova, a to z dôvodu zistenia technickej chyby. Poslanecké otázky na dnešnom zasadnutí boli predložené písomne. Ešte jedna agentúrna správa pred zajtrajším stretnutím v Istanbule, kde sa stretnú prezidenti Srbska Aleksandar Vučić a Turecka Recep Tayyip Erdogan. Štátny tajomník ministerstva zahraničia Nemanja Starovič vyhlásil pre agentúru Tanjug, že sa intenzívny politický dialog oficiálneho Belehradu s Ankarou môže pozitívne odzrkadliť na riešení dôležitých politických otázok nášho regiónu. Bude to otázka Bosny a Hercegoviny alebo normalizácia stykov Belehradu a Prištiny. Starovič povedal aj to, že stanoviská oboch strán, srbskej a tureckej, sa v niektorých otázkach nezhodujú, ale dôležitý je stály politický dialog a aj ekonomika má svoje miesto v takýchto rozhovoroch. V našej krajine je čoraz viac tureckých investorov, ktorí sa zameriavajú najmä na nevyspelé oblasti Srbska. Počet novonakazených koronavírusom v Starej Pazove naďalej mierne narastá. Za posledných 7 dní na území celej obce bolo evidovaných 45 nakazených detí vo veku základnej a strednej školy. U menších detí je COVID veľmi zriedkavý. Štatisticky každý tretí občan, ktorý navštívi COVID ambulanciu, je pozitívny. Zdravotníci denne vybavia asi 100 ľudí a aby sa predišlo dlhému čakaniu, od pondelka budú v COVID ambulancii opäť pracovať 3 týmy zdravotníkov, 2 týmy predpoludním a jedna skupina popoludní. Viac čakajúcich ľudí sa dá vidieť aj pred preventívnym centrom, kde sa realizuje očkovanie. Momentálne je najväčší záujem o tretiu doplnkovú vakcínu, pre ktorú sa denne rozhodne okolo 90 občanov a prvú dávku príjme denne asi 30 ľudí. Infraštruktúra železnice Srbska oznamuje, že od dnes je na rýchlotrati Stará Pazova nový sad, ktorá je ešte stále vo výstavbe v záverečnej fáze, tak je na vysoké napätie napojená novo vybudovaná kontaktná sieť. Preto vyzývajú všetkých, aby boli opatrní a nepribližovali sa do bezprostrednej blízkosti k rýchlotrati. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na príslušný súd na 43-ročného muža kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Polícia pri prehliadke jeho bytu našla a zhabala loveckú karabínu, pištoľ a 49 kusov nábojov.
Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove operatívnou prácou objasnili prípad, ktorý sa stal ešte v novembri minulého roka, kedy bol zapálený automobil a chytili 22-ročného MD kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu vyvolávania všeobecného ohrozenia. Je podozrivý, že benzínom polial a zapálil auto značky Fiat, ktoré patrilo 47-ročnej žene a ktoré bolo zaparkované v jej dvore. Pri požiari nebol nikto zranený. MD je tiež podozrivý, že začiatkom roka hodil ručnú bombu do dvoru 26-ročného muža. Bomba poškodila fasádu domu, za čo mu opäť hrozí obvinenie z trestného činu vyvolávania všeobecného ohrozenia a zároveň aj obvinenie z trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred základný verejný súd v Starej Pazove. V termíne od 16. do 22. septembra sa zaznamenáva Európsky týždeň mobility pod sloganom Hýbme sa a ostaňme zdraví. Hlavnou myšlienkou je propagácia aktívnych spôsobov prepravy, ako je napríklad jazda na bicykli, kolobežke alebo pešia chôdza. Hlavným dňom je 22. september, známy ako Deň bez automobilov. K tejto kampani sa pridala aj obec Stará Pazova, respektíve Rada pre bezpečnosť v doprave, ktorá okrem propagovania zdravého spôsobu prepravy, ochrany životného prostredia, starostlivosti o vlastné zdravie či bezpečnosti v doprave, zorganizuje v niekoľkých sídlach staropazovskej obce rozdávanie dar čekov, balíčkov pre cyklistov. Ide o reflexné vesty, zvončeky na bicykel a svetlá. Zajtra je síce sobota, deti do školy nechodia, ale 18. septembra je pre žiakov zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka pracovná sobota a do školy pôjdu. Nie však na klasické vyučovanie, program bude pestrý. Žiaci prvého stupňa navštívia rodný dom národného hrdinu Janka Čmelíka a starší žiaci budú mať na programe športové hry a maľovanie stien na školskom dvore. V pondelok 20. septembra základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka navštívia predstavitelia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny na čele s predsedníčkou Libuškou Lakatošovou, a to pri peknej príležitosti žiakom 5. ročníka rozdajú darčeky v podobe školských potrieb a pomôcok. Televízny moderátor, spevák a skladateľ Miňa Subota zomrel dnes v Belehrade vo veku 82 rokov. Tvoril v mnohých oblastiach kultúrneho sveta, no najviac si ho verejnosť pamätá ako autora hudby pre deti. Generácie detí v Srbsku vyrastali na jeho piesniach Telefoniáda alebo Povrtiáda a celé Srbsko pozná slovné spojenie Deca sú ukras sveta. Miňa Subota spolupracoval aj so Strediskom kultúry Stará Pazova a bol členom kreatívneho týmu Mini Tiny Festu, festivalu, ktorý každý rok zoskupuje hudobne nadané deti zo základných škôl v staropazovskej obci. Čest jeho pamiatke. V šiestom kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu o 16. hodine Radničky zo Zreňaninu bude domácim hostiteľom futbalistov Fenixu 1995 zo Starej Pazovy, jednota privíta FK Hajduk 1912 z Kuly a futbalisti Omladinca z Nových Bánoviec si v nedeľu zahrajú ako hostia s borcom zo Šajkáša. V šiestom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy v sobotu na svojom teréne odohrajú zápas proti RFK Nový Sad 1921. Mužstvo Radničky zo Šídu uhostí futbalistov Podunavca z Belegiša a Hajduk z Divoša privíta futbalistov Dunaja zo Starých Bánoviec. V šiestom kole Sriemskej ligy Jadranc Golubiniec privíta v nedeľu družstvo Sremac z Deču a Borac z Klenku bude domácim zápase s futbalistami Sremca z Vojky. Všetky tieto zápasy majú začiatok o 16. hodine. V sobotu polooblačno, avšak podľa meteorológov bude prevaha oblačných intervalov a pred obedom nevylučujú ani krátky slabý dážď. Vietor mierny, juhozápadný. Aj v nedeľu polooblačno, ale už viac slnečných lúčov a slabý vietor bude s premenlivým smerom. Po obidva dni teploty v rozmedzi od 11 do 23 stupňov. No a na záver nebude chýbať ani meninové blahoželanie. V kalendári sú tentoraz samí páni. Dnes oslavuje sviatok mena Drahoslav, zajtra Radomír a v nedeľu Konštantín. Páni, blahoželáme a všetkým vám želáme príjemný víkend.